Toto je úžasné. Vitajte v plážovom rezorte Kanžala a želám tú najúžasnejšiu dovolenku. Tropický rezort sa stane cieľom nebezpečných teroristov. Do 24 hodín zabijeme všetkých rukojemníkov. Idem ich zachrániť. Nie každý môže byť hrdinom. Nemám na výber. Dovolenka sa pre bývalého mariňáka chcem ju späť zmení na smrteľne nebezpečnú misiu. Americký mariňák zabil našich bratov. Sledujte akčný film Ja ho dostanem. Vojak 2 v stredu o 20:30 na Daito.